takže nedá sa ísť do suchej belej, piecok, sokola, nedá sa ísť do kyselov všetkých troch, čiže samozrejme feráta ešte má sezónny uzáver, veľký kysel, malý kysel. Dokopy 8 roklín uzavreli ochranári zo správy Národného parku Slovenský raj aj Horská záchranná služba. Dôvodom je vysoká hladina vody po pretrvávajúcich dažďoch. Proste dno roklín je totálne zaplavené, rebríky sú zaplavené. Naozaj ten návštevník to suchou nohou vyššie čižem ide vody, hej, jednoducho treba tak povedať, či treba hoviť tam i skafandry, aby človek bol suchý. Hladina bola nejakých 38 cm na vodomernej láte, večer dokonca 44 cm a dnes ráno to bolo už len 22, maximum bolo 24, čiže skoro o polovicu klesla tá hladina a zatiaľ sme tie rokliny uzavreli. Máme aj ten zákaz vyznačený v teréne, v tých hlavných roklinách. Suchá Bela, Piecky a Sokol sú normálne reťaze so stopkou a s vysvetľovacou tabulou, že prečo sa tam nesmie. Striktný zákaz prechodu roklín je kvôli bezpečnosti turistov, ktorí vychádzajú z turistických chodníkov na úbočia, kde je terén premočený, klzký a tým nebezpečný. Sa vystavujú pádu z pošmyknutia, pretože sú tam klzké skály, je tam lesný porast, je tam zem, proste je to veľmi nepríjemné prostredie, zvlášť po takýchto dažďoch, čiže aj z hľadiska tej bezpečnosti je to lepšie, keď to bude uzavreté. Druhý aspekt je ochrana prírody. Naozaj po tej ceste narobia škody, že snažia sa ísť, aby sa nezamočili do tých svahov a ničia teda vegetáciu, ktorá je výnimočne cená pri okraji rokovní. Takže to dva aspekty, ale bezpečnosť na prvom liste. Za dažďa sa turistika v tejto oblasti neopláca. Chlapi z horskej služby majú v pamäti prípad, keď vyrážali na pomoc uviaznutým turistom, ktorých prekvapila prívalová vlna v rokline Ferata Kyseľ. Po takom prívalovom daždi sa dvihla hladina vody v Kyseli, v Ferate Kyseľ. A museli sme odtiaľ ľudí evakuovať, pretože bola na niektorých miestach vyššie pása voda, čiže bolo to veľmi markantné a nebezpečné. Dve rokliny, ktoré sú krátke a strmé, ostali otvorené. Teda tá zemelská roklina na juhu a Flaštaná roklina prielom Hornádu je otvorený. Treba rátať samozrejme tam, že tam je bláto po tých dažďoch, ale nezatvára sa. Aj splav Hornádu reguluje výška hladiny. Trafiť sa do prírodných ideálov je umenie. Problém je väčšinou ten, že vody je v rieke málo. Tentoraz však bola prekročená maximálna výška. A to rozmedzie je určené od 70 do 110, tak teraz sme už na 110 cm. Nám to stúpa túto noc pekne, takže už je to nebezpečné z hľadiska naozaj, že tá voda je veľmi vysoká splavová, takže zase treba počkať, až ten Hornád trošička klesne. To môže byť otázka pár dní, ale ak bude pršať, tak možno to bude aj týždeň. Rokliny budú uzavreté do odvolania, všetko závisí od počasia. Je to všetko klzké, blatisté, takže naozaj tá túra by bolo lepšie tento týždeň odložiť. Zatiaľ sme tie rokliny uzavreli do piatku, do poobede a uvidíme, ako sa vlastne ustáli to počasie a vôbec ten tok. A podľa toho sa rozhodneme na víkend, či tí turisti budú môcť teda ísť bezpečne po tých roklinách alebo nie.